Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedným. Som v kapitole písmena 3. Čakajú ma legendárne levely. Dúfam, že to nahrá. Mám 3 životy. Máš rád mlieko? Z toho, čo tu mám, to musí byť vy máte radi mlieko. Vy ľúbite mlieko. Ja nejím sup. Ja nejem polievku. Máš rád polievku? Alebo vy máte radi polievku? Vy ľúbite sup. Ja ľúbiu miaso. Mám rád meso. Kde sú ľudia? Kde? Ľudy. Ja nejem med, ale ja jem chlieb. Ja nejem med. Ale ja jem chlieb. Nemám rád polievku. Ja ne ľúbiu sup. Kde ľudy? Kde sú ľudia? Nemám rád chlieb, ale mám rád meso. Ja ne ľúbiu chlieb, ale ja ľúbiu miaso. Vy ľúbite chlieb, ale vy neľúbite med. Ja pijem mlieko. Ja piju mlieko. A ja nepijem džus. I ne piju sik. Ja ne piju mlieko. Vone ľudy. Oni sú ľudia. Вы любите мясо, а я люблю хлеб. Вы любите мясо, а я мам рад хлеб. Я пью молоко и не пью сик. Я пью млеко. A ja nepijem džús. Dobre. Prvá časť legendárneho levelu je splnená.